nemocnici v Prešove bude rezort obrany stavať aj koncovú nemocnicu v Bratislave. Tá už pritom mala stáť na 4 miestach a práve táto vláda schválila, že to bude v Ružinove. Ponovom je však všetko inak a nakoniec to budú Vajnory. Je to dobrý nápad? Pýtať sa budem ex-ministra zdravotníctva Rudolfa Zajaca. Vítajte v relácii Doslova. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Zajac, tak poďme k tomu, čo schválila vláda. Nová nemocnica, ktorú ohlasili vlastne aj s tým, že podľa analýz vyšla najlepšie na tom mieste práve vo Vajnoroch. Pritom rovnaký argument ešte minulý rok používala aj Zuzana Dolinková, ktorá hovorila o tom, že práve preto vybrala Ružinov. Keď sa ministra Šaška, ministra zdravotníctva, novinári pýtali na to, akú analýzu teda má, či spravil novú analýzu, on nakoniec priznal, že pracoval s tými staršími dátami, rôznymi analýzami, že ich vraj na Slovensku máme už niekoľko. Tak ako je možné, že najprv z analýzy vyplynulo, že ideme stavať Rásochy, potom nakoniec, že ideme stavať v Ružinove a nakoniec to teda majú byť Vajnory? Tak je to tak. Ja neviem, ako je to možné. Problém je, že tie analýzy nikto nikdy nevidel. Analýza má byť verejne oponovaná, má byť vedená o nej odborná diskusia. Ale to je skoro jedno. Pretože my vlastne teraz sa ma pýtate na otázku, aká strecha má byť postavená. Mm-hmm. Či má byť sedlová, alebo má byť rovná, má byť veľká, alebo malá, teplá, alebo studená, zelená, neviem aká. Ale nikto nehovorí, aké sú základy. Nemôžeme dom stavať od strechy, ale my stávame zdravotníctvo od nemocníc. To, že to budú Vajnory, no nech sa páči. To, že to bude stáť, ani poriadne nevieme koľko, 1,2 miliardy, či koľko sa spomínalo. Nech sa páči. To, že to stavajú armáda, ktorá má iné pravidlá hry, lebo tam niečo bude tajnejšie niekde v podzemí, no nech sa páči. Ale či ju potrebujeme, o tom zatiaľ nikto nikoho nepresvedčí. Ale ani o Rásochách. Aj o tom Ružinove. Ružinov je myslený len tak, že ak by bolo potrebné vytvoriť novú koncovú nemocnicu, tak potom najjednoduchšie, najvýhodnejšie, najlacnejšie a najlepšie by bolo v Ružinove. Lebo má infraštruktúru, lebo môže sa to robiť skoro za prevádzky, pretože sa dá postavať vedľa pôvodnej nemocnice, inak to je posledná najnovšia nemocnica, aj keď je už staršia ako 40 rokov. Áno, presne tak. Tam vedľa, ako je ten zimný štadión. Všetci hovoria o zimnom štadióne, aká je to krásna stavba. Ja som si ho fotil minulý týždeň. To je normálna stará drevená búda. Takých zimných štadiónov môžeme mať hoc kde. Čo nie je dôstojné, dokonca je to zimný štadión Vladimíra Dzurindu, a to bol Dzurilu. A to bol niekto. Ale ten štadión, to je naozaj chatrč. Ale tá kľúčová otázka znie, potrebujeme my takúto nemocnicu? Ešte predtým, ako na ňu zodpoviete, tak ostaňme pri tých analýzach, pretože v máji 2024 teda vláda schválila najprv teda, že bude koncová nemocnica v Ružinove na základe analýzy firmy The Boston Consulting Group, ktorú vlastne tú analýzu spolufinancovala aj Penta, oni sa k tomu aj verejne priznali. A ďalšia firma Amberg mala zase prepracovať projekt z Rásoch, či sa dá rovnaký projekt použiť v Ružinove s nejakými obmenami, tiež za to dostali peniaze. Toto všetko stálo peniaze, aj tá analýza, aj to prepracovanie. A teraz sa rozhodlo len rok po tomto rozhodnutí, že to budú Vajnory. Tu nikto za toto neprevezme zodpovednosť, že sa tu vyhodili peniaze? Lebo asi to môžeme povedať, že sa vyhodili peniaze. Ja znova sa vrátim k tomu. Môže to robiť 7 Bostonov a neviem koho. Tie analýzy musia byť verejné. Musia byť zverejnené. Musia ísť do verejnej diskusie. Úplne povedané, to sa tak všetko nejako pečie bokom. Zodpovednosť, no samozrejme, že sú to vyhodené peniaze a samozrejme, že aj tie Vajnory sú zvláštny projekt, ale zodpovednosť za ňu nesie ten, kto o nich rozhodol. Teda má skôr politickú, možno aj ekonomickú zodpovednosť, to teraz nechcem riešiť. A ten účet mu vystaví volič. A zatiaľ volič vystavuje účet, aké je to všetko pekné, voňavé, rúžové a dobre. Keby to tak nebolo, tak dneska budeme mať inú vládu a budeme riešiť iné problémy. Takže máte pravdu, je to naozaj 4. projekt. Znova opakujem, nikto nevie, či to vôbec potrebujeme.
Pretože chýba jedna dôležitá analýza a tá bude ale, o nej viem. A to, koľko nemocničných lôžok naozaj potrebujeme za podmienok, a o tom by som neskôršie niečo povedal. To znamená, súhlasím s vami, niekto za to nesie zodpovednosť. Ale ten účet tomu, kto za to nesie zodpovednosť, vystavuje volič. Ten nevystavujeme ani my, analytici, ani vy, novinári. Ale môžeme na to minimálne upozorniť? No samozrejme. Tak, akú koncovú nemocnicu potrebujeme, pán Zajac? Neviem. Chýba mi analýza, chýba mi prečo. A poviem to, prečo mi chýba. Poskytovanie zdravotnej starostlivosti je komplexná záležitosť. Od všeobecného lekára až po špičkové ústavy. Odborné aj všeobecné. Odborné onkologicky, odborný, povedzme, kardionárodný ústav srdcovo-cievnych chorôb a teda Košický, Bystrický a podobne. My máme odizolovaný ambulantný sektor od nemocníc. My nemáme súčinnosť medzi týmito sektormi správnu. My ani dokonca nevieme povedať, keby ambulantný sektor nebol podvyživený, a keby nebol držaný akože vy súkromníci, chodte preč, my ani nevieme povedať, koľko hospitalizácií by sa nemuselo robiť, pokiaľ by dobre fungoval ambulantný sektor. Koľko operácií by sa nemuselo robiť, pokiaľ by dobre fungovala špecializovaná ambulantná starostlivosť. My ani nevieme, koľko lekárov potrebujeme na tieto lôžka, pokiaľ by fungovalo prepojenie, čo je vo svete obvykle, že špecialisti z ambulantného sektoru pracujú aj v nemocniciach, ale nejako je to teraz. Tam je zamestnané a tam si chodí privyrábať. Oni majú svoje ambulancie a na zmluvu a na kontrakt a na faktúru chodia robiť do nemocníc. A ten príklad zjednoduším. Pýtam sa 20 rokov, či je to za gynekológa pôrodníka, ktorý 20 rokov nebol pri pôrode. To sú ambulantní. Oni nemôžu chodiť a odrodiť svoje pacientky. On sa o ňu stará od zistenia gravidity až po termín pôrodu a potom teda ide do nemocnice, kde to odrodia. A potom sú aj tie problémy, ktoré vznikajú. Takže pokiaľ neviem, koľko tu mám zbytočných hospitalizácií, lebo ambulantný sektor ich môže odbremeniť. Rozprával som sa minulý týždeň s majiteľmi jednodňovej chirurgie. Vykonali v Lani 800 operácií. Od tých 800 operácií tie neboli hospitalizované. Tie sa urobili ambulantne. A to je len tu. A takých ambulancií môže byť aj viac. Tak najprv treba urobiť analýzu, aký je teoretický potenciál ambulantného sektoru. Koľko dokáže odbremeniť nemocnice. Potom sa môžem začať baviť, koľko nemocnic potrebujem a kde, pretože to je iný problém. A potom sa môžem baviť, ako to urobiť. A na záver sa budem baviť, kto to má urobiť. Tento problém vyskočil v čase, keď prišla stratifikácia nemocníc a odborníci upozorňovali, najprv potrebujeme vyriešiť ambulantný sektor a vlastne ísť od spodu a potom postupne reformovať aj ten nemocničný sektor. Čiže ukazuje sa nám teraz to, že sme to spravili naopak. My vlastne nevieme, aký potenciál majú naše ambulancie, ale riešime, koľko lôžok potrebujeme v koncovej nemocnici Bratislava. Hovoríte, že odborníci upozorňoval som 100% ja, pretože viem, ako sa stáva dom. V tomto štúdiu niekoľkokrát. Prosím? Že v tomto štúdiu niekoľkokrát ste upozorňovali. Ale to upozornenie je ako hrách na stenu hádzať. Žiaľ Bohu, tá stratifikácia a potom postupne sa to začalo volať, že optimalizácia siete nemocníc nikdy neuvažovala o tom, aby sme posúdili potenciál ambulantného sektoru. Nikdy. Vždycky sa hovorilo len o nemocniciach, pretože etatistické chápanie a samozrejme v prvom rade vždy sa hovorilo o štátnych. Veď dokonca aj celý fond obnovia, čo bol pôvodne myslený len pre štátne nemocnice. Oni musia byť, oni sú dôležité, sú v najvyššom stupni, nemusia byť vo vlastníctve štátu. To je iný príbeh. Ale pokiaľ nebude fungovať súčinnosť, pokiaľ nebude fungovať manažment pacienta od prvého pichnutia v ľavom boku až po transplantáciu niečoho, a to musí byť jeden ucelený celok, dovtedy sa zbavíme o jablkách, o hruškách, o čerešniach, o kompote, ale nie o systéme. Takže
tá stratifikácia, to bolo nešťastie. Robili to, podklady pre stratifikáciu robil vtedy útvar nejaký na ministerstve zdravotníctva, nejaký IZA, Inštitút zdravotníckych analýz, alebo niečo také. Oni to urobili ako vedeli, ale urobili zásadnú štartovaciu chybu. Neriešili systém, riešili jeden segment. Áno, oni išli podľa zadania ministerstva. Ja rozumiem tomu, čo hovoríte, ale napriek tomu, poďme teda k Vajnorom ako takým, lebo to je fakt, vláda to schválila. Mňa by zaujímali detaily k tomu, ako sa na to vy pozeráte, pretože podľa ministra Šaška by mala byť tá nemocnica hotová, hrubá stavba, do roku 2027. Keď som sa pozerala na vyjadrenia pani Dolinkovej v prípade Ružinova, tak ona hovorila, že nemocnica má byť hotová v roku 2038, čiže tam nám lieta niekde 10 rokov, čiže my vieme reálne hrubú stavbu mať v roku 2027 podľa vás? Toto naozaj, to niečo, musím sa usmiať, neviem. Ja som možno všetko možné viem, ale toto naozaj neviem. Neviem, či tá cena sedí, neviem, či to môžeme mať, neviem na základe akých povolení, neviem, aké projekty sa použijú, či čo idú teraz Rasochy nejako premontovať do Vajnor. Nič neviem. A nevie nikto. Bola jedna tlačová konferencia, kde to vláda slávnostne oznámila a buchli tam nejakú horentnú sumu. Horentnú sumu v porovnaní s čímkoľvek, čo tu bolo. Pretože ja niektoré sumy viem, nemocnic, ktoré sa postavali alebo sa stavali za mňa. Povedzme Východoslovenský ústav, kardioústav, Stredoslovenský ústav. Viem zhruba, koľko stála dostavba detského kardiocentra a koľko stála dostavba tej arytmológie a transplantológie v Národnom ústave. To viem, lebo tie čísla sú verejne známe. Sme niekde o 2 nuly inde, ako sa spomína teraz. Vieme, že asi aké by boli rozpočty na Ružinov. Tam sme pri najmenšom o 1/10 čiaru inde, ako sa teraz spomína. Ale nikde som nevidel a predpokladám, že vy by ste videli nejakú analýzu. Toto je rozpočtované, z tohto to budeme financovať. Počúvame, že na to potrebujeme zvýšiť príspevky na to a ideme robiť duálny systém. Duálny znamená, že postaváme diaľnice, mosty, tunely, železnice, nemocnice, lebo to NATO nám uzná ako investíciu do obrany. No to je zaujímavé, že aj táto nemocnica má mať ako keby dve časti. Tá prvá časť má byť v gestii rezortu obrany, to má byť nejaká podzemná časť, tak toto komunikoval minister zdravotníctva. A tá vrchná časť, čiže tá zdravotnícka, má byť v gestii rezortu zdravotníctva. A to isté je v Prešove. Niečo podzemov a niečo nad zemou, niečo tajné a niečo verejné. A neviem, ja sa k tomu neviem vyjadriť. Môžem iba porovnávať. Prešov je, myslím, rozpočtované na 550 miliónov, ak sa nemýlim. Plus, minus, kosinus. Toto je na 1,5 miliardy. Tak, a teraz všetci tu varíme z Hausnummer. Môj názor je, že celé to nie je v poriadku, pretože mi chýba dôvod. A znova sa len vrátim, čo opakujem, jak ste správne spomenuli, už o stratifikácie. Pokiaľ neviem, koľko potrebujem nemocnic, tak už vôbec neviem, na čo ich mám stavať. Pokiaľ neviem, akú výkonnosť má ambulantný sektor, ktorý odbremení nemocničný, tak neviem, čo mám stavať. A pokiaľ niekto spravil na začiatku chybu, Mikuláš Dzurinda kedysi hovorieval s veľkou obľubou, ak si zle zapnete gombík na košili, no tak už to nikdy nebude rovno. No tak to platí aj tu. A všetci non-stop opakujú. Keď sa robila za Lengvarského optimalizácia siete nemocníc, tak som písal horlivé články, že to je zlé, že má sa robiť nie OSN, ale OSP, čo nie je okresný stavebný podnik, ale optimalizácia siete poskytovateľov, teda všetkých. Pokiaľ toto nebude, tak stále budeme mať Hausnummera na stole a stále budeme chcieť stavať dom od strechy.
Tak vás poteším mojou ďalšou otázkou, keď hovoríte o tých house numerách, pretože lekárski odborári kritizujú, že tá plánovaná nemocnica má mať 950 lôžok, pritom teda oni hovorili, že pôvodne v tom Ružinovskom pláne sa rátalo s 1200 a oni považujú túto kapacitu za potrebnú a dôležitú. Tak my vieme, akú kapacitu, čo hovoríte na tých 950 lôžok? Ja neviem ani, čo s tým má spoločný lekársky odborový zväz. Ako teraz už odborári budú rozhodovať aj o tom, že koľko postelí, kde postele, nech si majú členské, nech si zaplatia nezávislé analýzy a nech prídu a povedia, my, LOZ, ďakujeme vám, že ste nám dobre zvýšili plošne a všetkým platy. A sme takí hrdí na to, že sme za vlastné peniaze dali urobiť analýzu u týchto a u týchto a je tam napísané toto a toto. Potom sa budem s nimi baviť. Lebo môže mať iné analýzy, tiež vlastné, môže mať iný pohľad na vec, oni iný pohľad. Ale čo je lekársky odborový zväz do nejakých nemocníc? Tak môžu sa oni k tomu vyjadriť, to samozrejme, tlačovú správu alebo tlačovú konferenciu. Mňa skôr zaujíma ten počet, 950, ktorý má byť vo Vajnorách a 1200, ktorý mal byť v Ružinove. O nejakých číslach sa hovorilo aj v prípade Rásoch, tak čo hovoríte na ten počet 950? Neviem. Pri tom Prešove má byť tých lôžok 1500. Neviem. No, ak ste si ma predvolali a teraz vaši diváci a sledovatelia povedia, tak na čo si voláte takého debila, čo na všetko hovorí, neviem. No tak hovorím, neviem. Ale nie, že by som nechcel vedieť. Ale neviem, pretože mi chýbajú dáta, čísla, údaje. Môže hovoriť LOS, môže hovoriť Kaliňák ako minister obrany. Môže hovoriť Šaško ako minister zdravotníctva. Môže hovoriť kdokoľvek. A je Lev 14. Ale potrebujem čísla, potrebujem dáta a potrebujem fakty. Ak toto nemám, tak sa nemôžem... Ja vám rád poviem, čo si prajete, ja vám odpoviem autoritou bývalého ministra, ale však teraz žartujem. Neviem. Ale ani vy neviete. Mňa sa chcete pýtať, ale ja neviem. No tých otázok je veľa a odpovedí málo, lebo máme málo informácií a faktov. Ale jeden fakt poznáme a to, že sa vlastne s koncovou nemocnicou ešte Rásochy začalo v roku 1980. Niečo, 85? Ja som zadal... Robil som článok pre zdravotnícke noviny a zadal som umelej inteligencii, aby mi napísala, urob esej o nemocnici Rásochy. A za 3 minúty mi vychrlila 3 strany vo Worde. Ja som to publikoval. Polovicu toho článku, to bolo na 2 stranu. Som napísal, toto napísala umelá inteligencia, tú druhú polovicu som dorobil. Je to férové. Keď už kompilujem, tak na rozdiel od našich ústavných činiteľov sa poviem, že autorom bola umelá inteligencia. V 63. bola prvá úvaha, v 66. sa začalo projektovať. Zakopalo sa prvýkrát, lebo sa vyvlastňovalo projekty hento, tamto, niekedy okolo roku 83, 5, ja už si to nepamätám, tie dáta. A celé to skapalo v 90. Jediné, čo tam potom bolo zaujímavé, že roky ešte až do môjho pôsobenia sa platila tzv. Sistácia. To akože udržiavanie síce sa nestávalo, ale sa platila sistácia zo štátneho rozpočtu z kapitoly Ministerstva zdravotníctva. Investigatívni novinári by mohli zistiť, komu patrila firma, z ktorej sa tá sistácia, to bolo radové 100 miliónov korún, platila. Ja to hovoriť nebudem, ale aj investigatívci si musia nájsť nejakú prácu. Nech sa pozrú, koľko stoviek miliónov vyšlo na tzv. Sistáciu tej ruiny. To znamená, že ten projekt je tam od roku, úvaha je tam niekedy zo 60. rokov. Tie nemocnice za socializmu sa stávali trochu iným spôsobom a vidíme tie skanzeny. Sú 2 typy tých tzv. Socialistických nemocníc, ktoré sa stávali ešte pred 89. Jeden typ je nemocnica Banská Bystrica a jeho takou dvojičkou je nemocnica na terase v Košiciach. To sú vlastne dve budovy vedľa seba, veľké, bohato objemy,
kubíkov prázdneho vzduchu a malé kamerlíky ako tzv. Pacientské izby. Hej, to bol samý vzduch. Druhá taká dvojička tých nemocníc je Ružinov a Nové Zámky. To sú úplne podobné nemocnice. Tam už bol ďaleko modernejší systém chápania, ako to má fungovať. Bola tzv. Pacientská chodba a potom paralelne s ňou servisná chodba, kde sa malo dávať špinavé prádlo a strava a všetky tieto veci. Problémom týchto nemocníc, povedzme Ružinovských, je, že tie izby sú už dneska nedôstojné, pretože nemajú sociálne zariadenia, nemajú sprchy, to je všetko na chodbe. Ja neviem, pre 40 pacientov je jedno WC a jedna sprcha. Majú balkóny, ktoré jediný, kto je ich obľúbeným návštevníkom, sú holuby. Dalo by sa to nazvať, že holubiho. Balkóny sú to. Na druhej strane stavba je pomerne racionálna a dali by sa práve využiť, tie balkóny sú zbytočné. Je to celé ešte v takej sendvičovej stavbe, podobne ako Kramar, len o 20 rokov mladšie. Tie by sa dali využiť, lebo tam by sa pomerne bez veľkých stavebných obťaží dali spraviť, v tom rohu by sa dali spraviť sociálne zariadenia a kanalizácia, prívod vody a kanál, to len prevrtaním balkónov a potom prekrytím. Nemuselo by sa búrať uprostred nemocnice. A vznikli by trochu dôstojnejšie postele a podobná nemocnica prepojená nejakým krčkom mohla stať vedľa, už moderne postavená. Ale my veľmi nevieme rekonštruovať nemocnice, alebo sa mýlim, lebo v Košiciach tú neonatológiu, ktorá teraz je teda prerobená, zrekonštruovaná, tá sa prerábala z peňazí ľudí, ktorí sa vyzbierali na to, aby novorodencom, teda tie spomínané holuby, nesadali na inkubátory. Áno. Tak prečo nevieme rekonštruovať? Lebo to, že nevieme stavať, to sme si už povedali. Nie, ja nehovorím, že nevieme stavať. Ani nehovorím, že nevieme rekonštruovať. Ale nerobí sa to. My nevieme financovať. Že financujeme hlúposti. Na COVID sme vyvalili 1,5 miliardu nehorázne peniaze, ktoré sme v podstate nezmyselnými rozhodnutiami vtedajšej vlády postrácali. Nemyslím tým tie veci, ktoré boli potrebné, ale myslím tým tie veci, ktoré boli zbytočné a ktoré škodili. Napríklad teda to hromadné testovanie, čo tam však to stalo skoro 1 miliardu. My nevieme správne alokovať peniaze, na čo potrebujeme. My nemáme priority. A tretíkrát dneska poviem, jednou z hlavných priorít je dobre oponovaná, dôsledne vykonaná analýza, aký potenciál má ambulantný sektor, aký potenciál má lôžkový sektor, aká je potreba. Hovoríme, že poskytujeme veľmi zlú onkologickú starostlivosť. Na onkologickom ústave, Národnom onkologickom ústave alebo Svätej Alžbete, hovorím o Bratislave, vám povedia, čo sa tam deje. Ale keď sa pýtam odborníkov z ústavu, manažérov, či by teda sa mala ešte dostávať novšia, väčšia, krajšia, voňavejšia onkológia, hovoria, ani netreba. Ale ďaleko viac by sa malo investovať do systému ambulantnej starostlivosti onkologických pacientov. Veď chemoterapia sa dá podávať ambulante, tak jak sa podáva aj u nich, v jednodňovom systéme. Starostlivosť o pacienta, pokiaľ bude po okresoch, budú tie, čo kedysi bývalo za socializmu, tie poliklinické onkologické oddelenia, tak sa o nich môžu starať a tie ústavy budú metodicky riadiť a budú vykonávať tie najzložitejšie operácie. Alebo tie najmodernejšie. Alebo tie hemoblastózy, teda krvné záležitosti. Ale u nás nefunguje systém starostlivosti o pacienta. Takže sa častokrát stáva, že z ulice, z Rimavskej Soboty, z Rožňavy sa tam postavte ráno a vidíte tie poznávacie značky na autách. Príde povedať, dobrý deň, ja mám zistenú rakovinu a nikto ma nechce liečiť. Môžete ma vy zobrať? A to nehovorím akože vtipky. To tak naozaj funguje. Nevieme alokovať správne peniaze. Nerobíme to transparentne. Míňame veľa peňazí v toho mála, ktoré máme k dispozícii. Inak povedané, to sú všetko dôsledky, prečo v analýze, ktorú sme robili s Petrom Pažitným, vyšlo, že Slovensko v efektivite alokácií je na jednom z najposlednejších miest v Európskej únii. To znamená, že do zdravotníctva aj dávame celkovo dosť prostriedkov, ale zle ich rozdeľujeme. Zle ich využívame. Stáva sa,
že efektivita slovenského zdravotníctva je 0,7. Z 1 eura 30 centov vôbec nepôsobí pre zdravotníctvo. Pôsobí... Ja neviem, jak to mám inak povedať. A pritom to nie je otázka objemu zdrojov. Lebo české zdravotníctvo, ktoré kope napríklad prvú ligu alebo inú ligu ako slovenské, v rámci covidu tak zhoršilo svoju efektivitu. Tam naliali stovky miliard korún. Ale skoro vôbec sa to neodrazilo, lebo však my máme parametre, kde dám peniaze a vidím, čo za ne dostávam a aký to má výsledok na zdravotný stav obyvateľstva. Takže to nie je len, že koľko peňazí máme, ale ako ich vieme použiť, ako ich užívame. Ak mi niekto povie, že jedna nemocnica je za 550 miliónov a druhá za 1,5 miliardy, tak ak tam nebude nejaký atomový reaktor, kde budeme vyrábať atomové bomby zdravotnícke, tak ich dáme s Červeným krížom, aby teda sme to urobili v rámci nemocnice. Už vidíte, že iba žartovať môže. Tak neviem. Máme ďalšiu tému pre vás na žartovanie, alebo možno nie, uvidíme, lebo keď ju asi poviem, tak to také žartovné nebude, lebo vy ste spomenuli covidovú pandémiu a my tu máme splnomocnenca pre práve riešenie covidovej pandémie a tie jeho závery, ktoré on predostrel, presne ale nezverejnil, má teda riešiť Biomedicínske centrum Slovenskej akadémie vied a vláda vlastne dovtedy zastavila nákup očkovacích látok, kým Slovenská akadémia vied teda nepovie, či tie vakcíny sú v poriadku a či to všetko v poriadku je. Ako sa na to pozeráte aj v tej súvislosti, že tu máme ministra, ktorý sa teda negatívne stavia k splnomocnencovi, myslím ministra zdravotníctva, ale teda aj bývalého ministra, ktorý je aktuálne ministrom školstva, ale máme premiéra, ktorý ho podporuje. Kocúrkovo. Slovenská klasika. Samo Chalupka, Kocúrkov, ale teraz vážne. Pokiaľ by vláda odstavila povinné očkovanie a mala na to dôvody, tak tomu rozumiem, ale očkovanie proti covidu je dobrovoľné. Znamená, vláda mi vnúcuje svoj názor, opretý o jedného šarlatána, a tým myslím splnomocnenca, a hovorí, ty sa nebudeš očkovať, lebo tu nebude očkovacia látka. No tak pôjdem do Břeclavy, tam a zaočkujem, bude to stať pár 100 korún. To celé ukazuje na lesk a biedu slovenského zdravotníctva. Áno, Šaško je koaličný minister, je tam 2 týždne aj s cestou, dovtedy o zdravotníctve ani netužil. Dolinková bola podpredsednička strany, odtiaľ vypočkali. Ten Kotlár aj jej robí, lebo vtedy urobili tú disociáciu z VHO, ak si pamätáte. Áno. A málo kedy som videl s takou nechuťou to obhajovať, ako to obhajoval vtedajší aj terajší štátny tajomník, ktorému som napísal, potom sa poznáme a aj si ho sa navzájom vážime, že nechcel by som byť v jeho koži. A on mi na to odpovedal, nech mi odpustí, že som to teraz prvýkrát zverejnil, že ani on nie. Tak to už vám ukazuje. No tak sú tam také pomery. Tá vláda funguje takto. Fico má svojho Kotlára, Fico má svojho Plochozemcov, Fico má svojho Bombica, teraz horuje za obmedzenie slobody výrokov a jeho Bombic teda ten šíri všetky možné, nemožné veci za vrelej podpory Ficovho poradcu pre, ja neviem, čo to jeho advokáta. No proste, ale Slovensko to asi chce, inak by ho nikto nezvolil. Tak my sa musíme zamysleť, my voliči, že čo to vlastne volíme za ľudí. A Kotlár, to je hanba. To je hanba. Nechcem byť lekárom toho istého spolku, ktorého lekárom je Kotlár. A je to hanba Martinskej univerzity, lebo on je ich odchovanec. Ale oni za to nemôžu, lebo v každom stáde sa nájde čierna ovca a aj Bratislava má v svojom stáde človeka, ktorý volá sa doktor Lipták, ktorý proste je tiež svojím spôsobom naprostý šialenec. No, tak
Ono to má ale ešte ďalšiu rovinu. Lekári zachraňovali počas covidu pacientom život, naozaj trávili hodiny v nemocniciach v prostredí, kde netušili, či sa môžu nakaziť, nemôžu nakaziť, nasadzovali svoj život a snažili sa, aby sme tú pandémiu nejak zvládli. Priestor sa dáva ale splnomocnencovi, ktorého by sme ani riešiť nemuseli, pokiaľ by teda vláda neposvetila tie jeho kroky práve tým, že je splnomocnenec. Tak ono, ako sa na to pozeráte z tohto pohľadu? Či to vlastne ničí aj ako keby nejakú dôveru zdravotníctvo. Máme tu lekárov, ktorí mi povedia, takto vás idem liečiť. A potom tu máme splnomocnenca posveteného vládou, ktorý povie, že to nie je pravda, to nie je správne a lekárov dehonestuje a uráža. Ja som človek dát a analýz. My sme urobili analýzu o tzv. Nadúmrtnosti. Pretože vieme, koľko tu pravidelne ročne sa rodí a umiera ľudí. To číslo, pokiaľ nie sú nejaké pandémie, zhruba 55 000 plus minus 2000. Počas covidu za tie 3 roky nám umrelo 35 000 ľudí viacej. Ako obvykle, to znamená v priemere 65 000. Oni umreli z nejakých príčin a z nejakých dôvodov. Umrelo aj veľa zdravotníkov, to ste správne povedali. Umreli aj preto, že sme neboli pripravení. Umreli aj preto, že hoci sme nakúpili umelú ventiláciu, pokiaľ to neviete obsluhovať, tak to skôr škodilo. A máme zoznamy a tabuľky, kde vidíme, že v ktorej nemocnici, ak pacient bol aspoň hodinu na umelej ventilácii, nemá šancu prežiť. Ale aby sme to nerobili šuši muši, tak sme z toho urobili riadnu oponovanú publikáciu. Volalo sa to Zelená kniha, je to dostupné na internete, dá sa nájsť, dá sa prečítať, dokonca ešte niekde v tlačenej verzii. Jedným z tých dôvodov, prečo máme najhoršie výsledky v rámci krajín Európskej únie v nadúmrtnosti, potom nás kritizoval Krajčí a spolu, lebo v tom čase oni boli za to zodpovední, tak sme na jeseň minulého roku vyšla publikácia v International Journal of Public Health, teda v renomovanom časopise, ktorý je Q1. To znamená? Jeden z najšpičkovejších, v akých môžete publikovať. Mm-hmm. Kedysi sa robili tie všelijaké impact koeficienty, dneska sa to robí podľa Q. Oponovaný, my sme tu nadúmrtnosť tam publikovali z iného pohľadu. Vyhli sme sa tým dôvodom, pre ktoré tá nadúmrtnosť tu bola. A riešili sme, že koľko toho bolo, kto umrel na COVID, kto umrel s covidom a kto umrel kvôli covidu. A teraz sa vrátim k tomuto Kotlárovi. V tých analýzach sme to porovnávali aj s Európou. A premiantom v Európe nakoniec bolo Portugalsko. To málo kto vie, lebo to už sa tak nehovorí. Portugalsko prvú vlnu, to znamená jar 2020, prežilo skoro tak zle ako Taliansko. Očkovalo sa od januára k decembra 20 alebo januára. Potom tam nejakého admirála poverili celým tým protiepidemickým očkovaním. Tento zobral po vojensky, preočkoval portugalskú populáciu maximálne, ako to bolo možné. To číslo bolo napríklad veľmi podobné ako na Tenerife, kde v zime sem tam sa pohybujem. Vyše 90% populácie bolo preočkovaných. Mm-hmm. A takto im zletela úmrtnosť. Takže na Slovensku, kde sa mizerne očkovalo, kde sa politicky zneužíval COVID, kde antivaxeri sa hrali, opozícia sa hrala, že bojovala proti vláde nie politickými prostriedkami, kritikou vlády a žiadaním vylepšenia, ale anti. To viete, o čom a o kom hovorím. Sme dopadli druhý alebo prvý najhoršie v Európe, to sa ťažko porovná, lebo tie dáta sa nespracovajú. A môže Slovenská akadémia za 350 000 eur analyzovať, čo chce. Nech sa páči. Pokiaľ dokáže urobiť to, čo dokázal FATE a EMA, to sú tie registračné agentúry v Spojených štátoch a v Európe, s laboratóriami, ktoré, nechcem povedať, že Slovenské akadémie ani nevideli, ale prosím, no tak nech to robia. Ale trochu mi to pripomína takú tú svojstojnú cestu. Takže
skôr, samozrejme tá kritika tej Matovičovej vlády je naprosto oprávnená. A tie dôsledky pre jej chaotické správanie a pre tie nezmysly sú známe. To je tá najvyššia nadúmrtnosť. Ale to ešte neznamená, že tuto nejaký poloblázon, ktorý sa hrá na nejakého antivaxera a neviem čoho, že to je to správne, čo potrebujeme. No a keď pán minister Šaško s ním nie je stotožnený a pán minister Drucker, tak nech to doma nehovoria manželkám alebo manželom do ucha, a nech to povedia verejne. Ja keď som ministroval, som vždy hovoril všetko verejne. A nepríjemné veci. Aj ma za to kritizovali. A už mi aj hovorili, že som, ja neviem, aká nevymachaná papoláčo. Ale keď to takto, oni šuši muši, no nech sa páči. Potom sa čudujeme, že Kocúrkov je oproti nám ešte dobre organizovaný spolok. Tak uvidíme, ako to dopadne aj s tou analýzou, ale aj s Vajnormi. Budeme to sledovať a budem veľmi rada, keď to prídete aj na budúce okomentovať. To bol ex-minister zdravotníctva Rudolf Zajac. Ďakujem za pozvanie a ďakujem za to, že ma znova pozvete, keď budeme zase toto Kocúrkovo komentovať. Ďakujem pekne.